Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Ježiš zo mňa urobil rybára duší. Pocítila som veľkú túžbu, aby som sa usilovala o obrátenie hriešnikov. Túžbu takú živú, ako nikdy doteraz. Obrátenie, ktoré nám často vyprosia svätí, sa neobmedzuje na túžby a prehlásenia, hoci aj tie sú potrebné. Spočíva v konkrétnej zmene, v pohybe od niečoho k niečomu inému, v zmene smeru. Už sa nesústreďujem na seba, ale zaujímam sa a starám sa o iných. Pravá premena je spojená s vnútorným zlomom a s prácou, ktorá rodí niečo nové, duchovného človeka, ktorý myslí a túži po tom, po čom túži Kristus. Duch Svätý, autor zázraku premeny, umožňuje, aby sme rozoznali jeho pôsobenie prostredníctvom vnútorného pokoja. Lebo jeho vnuknutia a konanie nikdy nevyvolávajú zmätok, spory alebo obojstranné nepriateľstvo. Vďaka Duchu Svätému je pre každého premeneného človeka typická osobitná a neopakovateľná tvár. Stella differt a stella, mohli by sme povedať so svätým Pavlom. Veď hviezda sa od hviezdy líši jasom. Človek tiež objavuje svoje životné povolanie, ktoré zahŕňa úsilie o spásu všetkých ľudí.